Holíckou bažantnicou sa v sobotu 8. septembra niesol rachot motoriek, kvílenie pneumatík a vzduch ovanul spálený benzín. Konal sa tu druhý oficiálny ročník medzinárodnej súťaže v street ridingu SIS Cup 2018. Podujatie opäť pripravila partia nadšencov nazývaná Skrachovanci, ponovom už ako zaregistrované združenie Motosport Stunt Riding Holíč. Keďže sa to volá SIS Cup, Skrachovanci International Stunt Riding Cup, je to s medzinárodnou účasťou. Tento rok sme mali Čechov, Slovákov. Prihlásilo sa nám v podstate 25 jazdcov. Z toho závodilo 21, 19 bylo hodnotených, niektorí nedojeli pro technické problémy. A to gro účastníkov bylo z Českej republiky, zhruba asi 12 jazdcov, zbytok Slováci. A porotu sme tento rok mali tiež profesionálnu, tak jak minulý rok, takže stále sa to posúva hore. A boli vlastne traja porotcovia, jeden hlas ľudu, takže porotkyňa vybraná z obecenstva. Súťažiaci mali na prezentáciu svojho umenia stanovený časový limit. Po 30-sekundovom zahrievacom rozjazde ich čakala trojminútovka ostrej hodnotenej jazdy, v rámci ktorej museli ukázať, čo všetko so svojimi strojmi vedia. Je to naozaj kus športu, takže sú tam akrobatické triky veľmi náročné, jazda po zadnom, po prednom a rôzne formácie do toho. A tá porota vlastne mala veľmi ťažkú úlohu zhodnotiť tieto triky a v dispozícii teda mali nejaké svoje body a plus teda dávali sa body alebo strhávali sa body za penalizáciu, keď jazdec spravil nejakú chybu, noha na zemi, spadnutie a podobne. Takže jazdilo sa na dve kola, prvé kolo Siskapu a druhé, hodnotené bolo to lepší kolo. Tu na Zoliča, od nás to boli traja chalani, ktorí tu na jazdia každú chvíľu, každý deň, skoro. Najlepšie sa umiestnil na 9. mieste Ludvík Heleši. Do slovenských jazdcov, úplne že slovenský top jazdec, bol Jan Katriňák z východu a víťazom celej súťaže bol český jazdec Jakub Kikal. Spokojnosti organizátorov zavítalo na tohtoročné podujatie dvojnásobne viac návštevníkov ako vlani. Okrem obdivuhodných kaskadérskych kúskov a adrenalinových zážitkov si takmer tisícka obdivovateľov tohto druhu športu mohla vychutnať aj ďalší sprievodný program. Samozrejme, mali sme úplne top novinku na Slovensku, asi aj v celom stunt ridingu. Využili sme výdobytky modernej doby, takže každý, alebo teda z jazdcov zúčastnených, ktorí sa chceli takéto súťaže mimo tú našu verejnú súťaž zaradiť, dali sme mu vlastne virtuálne reality, brýle z virtuálnej reality a na motorku bola umiestnená kamera a úlohou toho závodníka bolo spraviť slalom v čo najkratšom čase a keďže to je také trošku, alebo teda veľmi náročné, tak sme mohli mať asi predstavu, že jak tí jezdci, oni vlastne išli krokem a bolo to celkom zábavné, hlavne atraktívne pre divákov určite, ja si myslím. Sme museli dať naozaj len závodníkov, lebo toto bolo robené na originál Street Fighter motorke, alebo teda na tej kaskaderskej motorke, takže bolo to náročné, takže museli to robiť len profesionáli. Mimoriadny záujem zo strany návštevníkov i zvyšujúci sa počet jazdcov utvrdil holíckych stuntriderov v presvedčení, že túto súťažnú prehliadku motocyklových kaskadérov má zmysel organizovať. Určite, pokiaľ nám dovolí zdravie, čas, tak tí chalani, aj my všetci okolo, čo to organizujeme, tak sme do toho zapálení. Jazdcov to evidentne baví, takže tá súťaž je hlavne o tých jazdcoch, je to pre nich a pre ľudí. A pokiaľ nám aj teda sponzori dovolia financie a pokiaľ mesto nás bude podporovať tak ako doteraz, tak určite áno.